Počuje, robíš si kšovi, alebo teraz akože čo? Ale robíme trať. A tu máš akože znak, hej, že tuto sa máš... Tuto si poznakím, že tu sa odrazí. To je, že dravý oštrom vonkajškom prebehol maďarského pretekára, hej? Prídu Maďari. To poje, zo západ slnka. Počkaj. Počúvaj, toto je majster. Počúvaj, stavil som sa o prachy. Že prehráš? Ivan, ty ho zatkni potom, hej, keď to... Daj mu papuču. Vieš, aké heslo, že na ceste nepoznám brata a v posteli sestru. Tak toto sa bude odkladať. Ešte dve gumy treba. A poviažeme ich a len gumy dáme preč potom, vieš. A tak sa rozložia. A gumy? Gumy, hej? Tam sú vlaďasi. To sú origin, je to nové. No a gumy, na čo sú gumy? Veď minule ste sa gum zriekli, že údajne, že to je už není. No, ale mali sme tam 2000 gum, vieš. Smolu. Ahoj, miláčku. No to máš, díka. Čo má Miro Lelka stále s tými gumami? Tak vidí, že musíme trať spraviť. To, a to myslím, ak automobilové gumy, hej? No jasné. To je najlepšie. To sú origin. Pôvodne boli na motorku. Sme špeciálne vybrali DZN hodný na túto trať. A ty máš aké gumy na motorke teraz? Okrem výfuku, výfuk budem mať... Ja rozmýšľam o tej druhej gume, áno. Tam sa veľmi mohla hodiť. Ale ešte počkám, že čo aké to objavia. Takže vyhráš. To neverím. Roman, stavil som sa. Roman, Riedkeho sme uložili. Riedke je vyriešený. Jediný problém je... S Pavlinkou je jeden problém ešte, ale aj tu sme už proste povedali, že detko, aby proste ubrala trošku. Keď pôjde naspäť klinu, tak to bude šnoriť. Alebo opačne by to mohlo byť, stáva kolekcia. Najkratší záber. Pozri, ak sa hneď pozrie... Ale hej! Hej? Ale nič to tam ide zále. Kde, prosím ťa? Jedni, vieš... Bože, ty mi si mi dal ten Nigelit? Takže Lojka, dneska Igelit a gumy. No, ale ty nevieš, čo odkrýva tajomstvo Inštitútu manželstva. Ale to je ten. No takže úplne toto je. A toto chcete ešte dneska celú trať takto opáskovať? Áno, a toto bol... Ale tam dole to je jak. Ale tam dole by bolo pneumatiku dať. Cez pretek. Ti to nebude chýbať. Bude pretekám po. Ženy vyženú normálne palicami do Moskvy a oni by za Moskvu nadali. Zobrali ti? Vážne cesty tu máme.
ale tu to nám treba, toto aby bolo dobre. Len zabranu, tu to len pásku dať. Ale to stačí, my tak strejme ako dúho. Počúvaj, ale to stačí, stačí tú pásku zaviazať sem. Počúvam. Čau. No, to ideš? V sobotu, nie v nedeľu.